Sobota priniesla kompletné 19. kolo Nike Handball Extraligy. Dva týmy si však počas týždňa odkrútili až dva zápasy. Záhoracia Topolčany sa totiž stretli už v stredu v dohrávke odloženého zápasu 17. kola. Vyrovnaný úvod začal dostávať trhliny v 13. minúte, keď hostia sériou troch gólov odskočili na 6-3. Následne prišli o vylúčeného Ernesta Masarika, čo využil okamžite Daniel Polák na zníženie náskoku Topolčian. O 5 minút neskôr sa ale hostia postarali o 3 góly v rade, znova odskočili výraznejšie. Daniel Polák 4 minúty pred prestávkou znížil na 7-11, no po dvoch strelách Juana Pauloniho vyhrali hostia prvé dejstvo 13-7. V úvode druhého polčasu brzdili prílišnú snahu záhorákov vylúčenia a režiu zápasu preberali Topolčany stále výraznejšie. Dokázali eliminovať tradičných strelcov nováčika, ako napríklad svojho bývalého spoluhráča Samuela Valenta, ktorý dal v tomto zápase len jeden gól. 6 minút pred koncom znížil Polák na 13-24 a bol to posledný gólový zápis domácich v zápase. Naopak s chuťou hrajúci hostia nasúkali do stupavskej siete ešte 5 kúskov v rade a pečatili tak presvedčivé víťazstvo 29-13. Najlepšími strelcami Topolčian boli 8-gólový Kristián Filipeje, 6 pridal Juan Pauloni. Za domácich skóroval 5-krát Daniel Polák, 3 góly pridal Jaroslav Petráš. Topolčany v tabulke, ktorú záhoráci uzatvárajú, zostali po strede na 10. priečke a v sobotu ich čakal súboj na palubovke HK Košice. Záhoráci v sobotu privítali Nové Zámky. Sobotnejší súboj 19. kola odštartovali Olšavského zverenci s odhodlaním, ale zrádzala ich koncovka a po vyrovnanom úvode prišiel nápor Zámčanov, ktorí od 13. minúty nasúkali do siete záhorákov 6 gólov a čo bolo horšie, domáci neskorovali dlhých 13 minút, čo sa odzrkadlilo na polčasovom skóre 7-18. V druhej časti sa strelecká efektivita záhorákov podstatne zlepšila, no doháňať vysoké manko bolo priveľké sústo. Novozámčania hrali v obrovskej pohode, tandem Gabriel Vatkerty Mikuláš Kučera nastrieľal do vedna 15 gólov. Hosťom sa darilo skórovať z ich obľúbených rýchlych kontier a zaslúžene triumfovali 34-22. Okrem spomínanej dvojice si 4 góly pripísal aj krídelník Marek Tylandy. Záhorákov ťahal tradične 7-gólový Daniel Polák, 4 presné zásahy pridal Samuel Valent. Nové Zámky sa usadili na 7. priečke tabulky a v stredu ich čaká semifinále slovenského pohára, v ktorom nastúpia proti Považskej Bystrici o postup do finále, v ktorom sa víťaz stretne s HK Košice. Sobotnejšie duely zmenili aj poradie vo vrchnej časti tabulky. Na druhom mieste sa usadil košický HK, ktorý preskočil Považskú Bystricu, ktorá v napínavom súboji prehrala na palubovke Hlohovca 23-28. Domáci nezachytili úvod. Po troch rýchlych góloch Považanov nasledoval ešte dvojminútový trest za zlé striedanie. A prvý gól strelili nervózni Hlohovčania zásluhou Lukáša Rakúsa až na konci 6. minúty. O 10 minút neskôr však Lukáš Pechy vyrovnal stav. Vyrovnaný priebeh, kde rozhodovalo každé zaváhanie, pokračoval ďalej. A hoci mala Sporta mierne navrch, Strakovi zverenci sa držali neustále na dosah. Dvoma gólmi v rýchlom slede znížili na polčasových 12-11. Ani po zmene strán sa veľa nezmenilo. Hlohovčania si udržiavali tesný náskok, ktorý hostia v 41. minúte po gole Mareka Štefinu opäť vyrovnali. Napínavý súboj rozuzlila záverečná 5-minútovka, počas ktorej Považská Bystrica neskórovala, k čomu výraznou mierou prispel famózny výkon Lukáša Gálika v bráne domácich. Zatiaľ čo 4-krát inkasovala a Hlohovec sa mohol tešiť z výhry, ku ktorej strelecky najvýraznejšie prispeli 8-gólový Mikola Melník, 7 pridal Lukáš Pechy a 5 Lukáš Rakús, ktorý zápas nedohral, keďže podobne ako Samuel Mažar dostal červenú kartu za 3 vylúčenia. V drese Považanov sa najviac darilo autorovi 7 gólov Martinovi Briadkovi, ktorý premenil 5 sedmičiek, 4 góly pridal Tomáš Valo a 3 Jozef Hozman. Považská Bystrica je tak po sobote v tabulke tretia, 4. Hlohovec na ňu stráca 4 body. HK Košice zvládol v domácom prostredí rolu favorita a s Topolčanmi si poradil 35-29. Strelecký účet otvoril síce hosťujúci hrajúci tréner Viktor Donoso, no Košičania zakontrovali sviežou trojgólovou šnúrou a vedenie si udržiavali prakticky neustále. Hoci v 10. minúte priblížil Topolčany na kontakt Matias Paja. O 9 minút neskôr po streleckom štvorgólovom sole skvelého Martina Straňovského viedli Liptákovci už 14-7 a s prehľadom kontrolovali priebeh. V závere prvej časti viedli po presnom zásahu pivota Erika Ľocha 18-11.
Na polčasových 18-13 skorigovali Paulony s Kristianom Filipejem, ktorému sa v poslednom období strelecky mimoriadne darí. Po zmene strán sa snažili Topolčany držať na dostrel, aj keď sa im nepodarilo priblížiť na viac ako 4 góly. Domáci trestali každé zaváhanie, pričom pri chuti boli najmä 8-gólovi strelci Erik Ľoch s Martinom Straňovským. O gól menej nastrieľal v tomto zápase tradičný kanonier Matúš Hriňák. Topolčany potiahol 9-gólovi Kristian Filipeje a autor 8 presných zásahov Viktor Donoso. Košice zdolali Topolčany 35-29 a v tabulke preskočili Považskú Bystricu, pred ktorou majú náskok 2 body. Topolčany sú 10., ale na Šalu strácajú tiež iba 2 body. Šalu čakal v 19. kole ťažký oriešok, hostila totiž úradujúceho majstra z Prešova, ktorý sa síce v posledných troch dueloch v troch rôznych súťažiach neradoval z víťazstva, ale práve v Šali pretrhol túto nešťastnú sériu. Hneď v úvode dvakrát skóroval pivot Kasatkin a po následnom znížení dvoma gólmi domácich sa Tatran trhol štvorgólovou sériou, v ktorej sa blísol najmä Nuno Santuš. Mladí Šalania stíhali rýchle tempo, ale ľahko strácali lopty a skúsenosť hovorila jasne v prospech hostí, ktorí v 14. minúte viedli už 12-3. Šala ešte v závere prvej časti znížila strelou Tomáša Bogára do prázdnej brány na polčasových 11-19. Polčasová prestávka zjavne viac prospela domácim, ktorí skorovali trikrát v rade. Navyše Tatran sa strelecky presadil v druhom dejstve až na konci 35. minúty zásluhou Marka Antla a z 10-gólového náskoku bol iba 5-gólový. Prešov naštartovala až presilovka v 43. minúte po vylúčení Martina Lužicu, ktorú zužitkoval na maximum. V rozpätí 6 minút bol úspešný 6-krát, zatiaľ čo Šala ani raz, a bolo vymalované. Bodku v podobe 40-ky dal Tomáš Rečičár, ktorý upravil na konečných 27-40. Najlepším strelcom nielen Tatrana či tohto zápasu, ale celého kola bol autor 13 presných zásahov, z toho všetky z hry, portugalský krídelník Nuno Santuš, po 6 gólov pridali Roman Carapkin a Marko Antl. Šalu strelecky potiahli 6-gólový Tomáš Bogár a 5-gólový Šimon Michnevič. Prešov zaznamenal 6. víťazstvo v aktuálnom ročníku Nike Handball Extraligy, v ktorom pokoril hranicu 40 gólov a naďalej vedie tabuľku. Jedinú remízu v 19. kole priniesol duel tabuľkových susedov. Bojnice si po nesmierne dramatickom súboji na palubovke Modri vybojovali bod za remízu 25-25 a Modra si tak udržala 7. pozíciu v tabuľke. Bojničania v prvom vzájomnom súboji sezóny v 8. kole triumfovali doma 32-25. Navyše motivácia bola obrovská, tak k tomu aj zverenci Tomáša Mažara pristúpili. No ani Modra nemala v pláne pustiť na domácej palubovke body. V zostave aj s top kanonierom Tomášom Čurom robila hosťom problémy hneď od úvodu. Absolútne vyrovnané skóre prvého polčasu naklonil na bojnickú stranu tesne pred prestávkou presnou strelou Martin Ďurajka. V druhom polčase veľa gólov nepadalo. Zásluhou kvalitných obrán, nádherných zákrokov brankárov na oboch stranách, ale najmä taktickou hrou v útoku, kde si obaja súperi snažili vytvoriť čo najvýhodnejšiu streleckú pozíciu. V 47. minúte po dvoch presných hranách Patrika Kroka odskočili bojnice na 2 góly. Ale aj s touto nepríjemnou situáciou sa zverenci Miroslava Ochabu dokázali vysporiadať a v 54. minúte po góloch Marka Jurkoviča a Tadeáša Kažíka svietil na tabuli opäť nerozhodný stav 22-22. Minútu a pol pred koncom poslal hostí do vedenia pivot Marek Páleš, no posledné slovo v tejto dráme mal domáci Matúš Jurikovič, ktorý vyrovnal na konečných 25-25. Najlepšími strelcami zápasu boli 8-gólový Dávid Mišových, Matúš Jurikovič nastrieľal 5 a Tomáš Čur 4 góly. Bojnice ťahal 7-gólový Patrik Krok, o gól menej zaznamenal Michal Blaho, po 4 presné zásahy nasúkali do modranskej siete Martin Ďurajka s Marekom Pálešom. Voľno mal v tomto kole bratislavský ŠKP.